Ahojte, prenajímatelia, toto video bude určené pre vás. Chcem si s vami trošku pokecať ohľadne aktuálnej situácii, ohľadne prenájmov. Určite mnohí z vás ste si všimli, ktorí dlhodobo prenajímate svoj byt, alebo máte aspoň nejaké 2 alebo 3 takéto investičné nehnuteľnosti, že trh s prenájmami celkovo stagnuje už od toho januára, alebo dokonca skôr išiel mierne trošku dole vodou. Prečo tomu tak je? Tak sú tu v podstate 3 hlavné dôvody. Prvý určite veľmi podstatný dôvod je, že štát prestal podporovať bývanie Ukrajincom, prestali im platiť za nájmy, respektíve oni predtým mali nárok na rôzne takéto pridávky. Samozrejme, ako náhle to uťal, tak mnohí z týchto Ukrajincov budú išli ďalej na západ, alebo si kúpili vlastnú nehnuteľnosť, hej, tým, že už tu boli nejakým spôsobom etablovaní a mohli dostať hypotéku. Druhý veľmi dôležitý dôvod je samozrejme zníženie úrokových sadzieb. Aj nám sa to napríklad stáva, keď prenajímame našim klientom nehnuteľnosti, že mnohí tí nájomníci, ktorí tam doteraz bývali, tak si kúpili vlastnú nehnuteľnosť. No a tretí, tiež veľmi podstatný dôvod, vládne konsolidačné úsilie. Bohužiaľ, našej vláde konsolidácia moc nevyšla. Má to skôr opačný efekt, jednak aj menej vybrali na daniach, ale čo je veľmi podstatné, silno udusili tým ekonomiku a jednoducho v obehu je oveľa menej peňazí a tým pádom ľudia si môžu dovoliť menej platiť za nájmy, menej platiť za služby a tak ďalej, lebo všetko išlo veľmi hore. Takže toto sú 3 také hlavné dôvody. Samozrejme, trh s prenájmami je také menšie hotelierstvo, je to veľmi dynamický trh, takže čo je dnes, o pol roka už nemusí byť, ale dneska je takáto aktuálna situácia, takže keď prenajímate byt, tak rátajte, že budete musieť ísť trošku s cenou dole oproti minulého roku. Takže toľko z mojej strany. Ahojte!